Čaferi. Krásna chajdička. Jedna z najkrajších, fakt. To je... Tá piecka je krásna. Dokonalá. Dokonalá chatka. Dokonalá. V Merkúri nemajú. A kuchynka, tu je všetko. Výbava. To ani na Merkúre nemajú. Nádhera. No a takú posteľ, keď mám doma aspoň. Mohol by som ju menil za tú moju hneď. Oh, no.